Takže čaute, je tu Drevo. A vítam vás pri povede nejakej vlogoinformačke. Natáčam to cez webkameru a dlho nebolo žiadne video, už asi 3 dní alebo 4. Dneska som natáčal, ale najprv som natáčal cez Bandicam, tam bol strašne zabagovaný obraz. Neviem prečo, ma to tak celkom dosť naštvalo, no. A potom som natáčal cez Fraps. Fraps natáčal dobre, ale webkamera zase nezaznamenala zvuk, proste celý čas som tam kecal, úplne super všetko a nezaznamenal to zvuk, takže nejaké herné video teraz nebude. Čo budem rozprávať? Idem rozprávať o tom, že budem mať asi 2000 odoberateľov, chcem sa vám týmto tak trochu poďakovať, že sa môžete na mňa pozerať, jak sa tu točím v mojej izbe. No, tak. Dneska je Mikuláš. Čo ste dostali na Mikuláša? To je otázka odo mňa na vás. Presne tak. Každopádne za 2000 odoberateľov si idem urobiť Facebook stránku. Jej meno si dám dole do popisu. Niekde dole. A tak. Čo ste dostali na Mikuláša? Dneska sme mali v škole imatrikulačky, to znamená, že naši prváci mali taký špeciálny deň privítania do školy, ako keby viem, že je to dosť neskoro Mikuláš, no skoro pol roka. A prepáčte, papám gumené cukríky. A tam vlastne im robili zlé veci, ako napríklad im vydepilovali nohy, to je úplne strašné. Poviem vám ale tam z toho, že aj Gogovi minulý rok depilovali nohy. No, to bola zábava. Potom napríklad niekto tam spieval a tak strašná halus. Sa na nich pozerať, jak proste trpela. My sme to robili takisto minulý rok. Ja som napríklad tancoval balet. Si ma viete predstaviť mňa také veľké. Zasa otačam. Predať toto videjko bude asi niekde vpravo. Pre mňa je toto vpravo, pre vás je toto vpravo. Neviem, ja mám nejak otočenú kameru a tak. Lohu, lebo nemá takú kvalitu to video a bude tam sa premietať nejaké pekné videjko, ja neviem. Hoci čoho. Už som si našiel také hry, ktoré by som točil, takže budem natáčať Battlefield, budem natáčať Super Meat Boy a budem natáčať možno Alice, to je také polovičné, takže to si dám na palček, ktorý bude hýbať sa. A teraz sa na to neviem sústrediť. Left 4 Dead budem natáčať nejaké videjka. Každopádne aj LOLko možno začnem. Minecraft, to som vám chcel povedať. Minecraft ja nezačnem, strašne veľa ľudí na československej scéne a celkovo točí Minecrafty a ja si myslím, že to nemá význam, keď všetci točia Minecrafty, aby som s tým ja začal. Možno postupom času budem fakt slavný, môžem urobiť nejaké videá z nejakého serveru alebo takto, ale pochybujem o tom. Prepáčte, kto ste mi dali subscribe len preto, že ste chceli mňa vidieť, jak hrám Minecraft alebo niečo. No je to smutné, ale fakt s tým nechcem nejak začínať, lebo hrá to fakt veľa ľudí a je mi to také trápne to robiť. Takže tak, prepáčte, že dlho nebolo to video, no. Máme toho v škole veľa a dneska ten fail s tým natáčaním a všetko. A ešte moji rodičia teraz v poslednej dobe celkom odo mňa chcú veľa. Neviem, je to také zlenivené celé s touto zimou. Dneska snežilo úplne geniálne, také obrovské čo snehu padali. Tak, bola to celkom super, no. Tak sa asi s vami lúčim, no. Dúfam, že ste všetko, alebo ešte nie, veď sa pokecáme. Naposledný krát vám hovorím, že tieto slúchatka, čo na hlave, sú Razer. Neviem, prečo ich mám na hlave teraz, proste ich mám. Sú to Razer Electa. Nájdete si to na Alze, na Razer stránke, hocikde. Mikrofón, mám Trust, neviem už značku, teda nejaký viete, Trust XBB a tak. Potom, čo by som vám povedal, natáčam cez Fraps alebo cez Bandicam. Sú to dve vynikajúce programy. Upravujem v Adobe Premiere Pro. A tam aj si dám webkameru a video do jedného záznamu. Takže tak, to je asi všetko, čo som chcel povedať na dneska. Lúčim sa s mojou hračkou. Čauko. Bye.